Čaute priatelia, toto leto je znova extrémne suché a ja som si práve preto pripravil do dnešnej recenzie výbornú pomôcku značky Parkside, pomocou ktorej jednoducho zavlažíš riadky, vyvýšené záhony alebo kvetináče na balkóne. Je to automatický solárny zavlažovací systém značky Parkside, takže poďme na to vyskúšame a poriadne ho otestujeme. Celý zavlažovací set je dodávaný v 10-litrovej transparentnej nádobe, na ktorej je aj mierka o stave naplnenia vody. Máme tu aj madlá pre jednoduchý transport, pretože 10 litrov naozaj na prepravu nie je málo. Zhora je plastové veko, vďaka ktorému sa tekutina počas horúcich dní nebude odparovať. Bohužiaľ ale na nádobe táto krytka nedrží nejak extrémne silno. Sú tu dva otvory, pomocou ktorých prepcháš hadičky a tým si čerpadlo bude dávkovať vodu na korienky. V balení nájdeme užívateľský manuál, sadu príslušenstva pre montáž, sú tu rozdeľovacie téčka, trysky, nejaké moždinky, úchytky a skrutky pre montáž. Riadenie s čerpadlom je malých a kompaktných rozmerov. Máme tu plastový šuflík pre drobné príslušenstvo, z hornej strany prvky pre uchytenie solárneho panelu a montážne otvory na stenu. Je tu slot pre 3 AAčkové akumulátory, pretože celé riadenie funguje na 1,2 V nabíjateľných akumulátoroch vstavané, alebo teda základné sú 1200 mAh. Ak chceš, môžeš použiť určite aj 2500, predĺží to samozrejme ten pracovný čas, pretože solárny panel by to mohol teoreticky zvládnuť. Celé je to veľmi nenáročné a čerpadlo výrobca nešpecifikuje práve ten prietok za hodinu pri rôznom nastavení. V spodnej časti máme vstup a výstup čerpadla, trň pre napichnutie napríklad do zeminy a konektor práve pre napojenie sa k solárnemu panelu. Je tu potenciometer, kde máme možnosť vypnúť nepretržitého zavlažovania a rôzne časové cykly, 12-hodinový interval polieva v dĺžke 10, 15 a 20 minút, 24-hodinový interval v rôznych nastaveniach, 48 a až 72-hodinový interval na zálievku 10, 15 až 20 minút. Miniatúrny plastový solárny panel, kde sú prvky pre montáž na základnú stanicu, taktiež je tu nejaká plastová opierka a konektor s vodičom na prepojenie s riadiacou jednotkou. Približne 20 metrov hadice na prepojenie rôznych trysiek a samozrejme čerpadla, ktorú si musíš narezať podľa vzdialenosti koreňovej sústavy na tvojej záhradke. Čierna farba je určite vhodná, pretože sa v nej nebude tvoriť riasa. Dva trne práve pre montáž riadiacej jednotky a prípadne osadenia solárneho panelu. No a samozrejme v balení sú 3 nabíjateľné akumulátory. Celé ovládanie je mimoriadne jednoduché. Po vložení akumulátorov je k dispozícii iba jeden potenciometer, vďaka ktorému zapneš čerpadlo, vtedy je viditeľná LED signalizácia. Môžeš ho kľudne trvale vypnúť alebo ho nastaviť na rôzne pracovné cykly, ako som už spomínal. Môže to fungovať kľudne ale i bez solárneho panelu, takže výlučne iba na akumulátory, ktoré si môžeš nabíjať doma v nabíjačke. Určite je ale lepšie používať to práve so solárnym panelom, pretože počas toho celého dňa môže 1500 baterky nabiť práve na požadovaný cyklus zavlažovania. V balení nájdeme skrutky a hmoždenky pre montáž na uchytenie na stenu, 15 kolíkov pre uchytenie a organizáciu hadičky,
Určite je dobré, že je v balení aj sítko, aby čerpadlo nenasávalo nečistoty. Ďalej je tu tryska, na ktorej je možné nastaviť prietok, ukončovacia zátka a rozdeľovacie téčko. Na úvod som si osadil jednu trysku s reguláciou a ukončil som hadičku zátkou. Vyskúšame teda polievať jeden korienok. Zatiaľ čerpadlo bude tlačiť cez kompletnú 20 metrov dlhú hadičku. Ja si ju položím sem. No a aktuálne začala tryska tlačiť vodu cez 20 metrov dlhú hadičku a môžeš vidieť, dá sa krásne nastaviť prietok. Má to pomerne solidný dostrek, na také maliké čerpadlo je to, myslím, že dosť slušné. No, myslím, že 15 minútová zálievka priamo ku koreňu by bola celkom fajn. No a teraz som si pripravil 10 litrovú nádobu s vodou, do ktorej budem prečerpávať z vedierka vodu do nádoby s objemom 10 litrov a uvidíme, za aký čas dokáže odčerpať 10 litrov vody bez pridania trysky. Po 25 minútach máme 10 litrovú nádobu plnú vody. Skúšal som to na režime zapnutia, ktorý má taktiež časové obmedzenie na 5 minút. Za 5 minút dokázal prečerpať približne 2 litre vody. Aktuálne batérie na začiatku testu boli plne nabité práve zo solárneho panelu. No a ešte tam po 25 minútach stále je dostatok energie na zalievanie. Montáž je veľmi jednoduchá, stačí prerezať hadičku, nastrčiť ju cez téčko postrekovacej trysky a nainštalovať ku korienkom. No a následne už iba na tryske nastaviť jej prietok. Pre úvod zavlažovania som si pripravil 5 koreňov paradajek a 10 litrovú nádobu. Nastavím teda 12 hodinový interval a 20 minútovú zálievku. Nastavím si trysky a uvidíme, ako dostatočné bude práve toto 12 hodinové zalievanie. Čo sa týka zavlaženia na 5 koreňoch, tu môžeš vidieť, že pri tom kvapkaní to zaliatie po 10 minútach približne je viac ako dostatočné. Funguje to pekne, zalieva to, myslím, že dostatočne. Ak sa to nastaví na ten 12 hodinový interval, znamená to, že to za deň zaleje dvakrát, takže to môže byť dostatok vody práve pre rajčiny alebo papriky. No a teraz do ďalšieho dňa si to pripravím na viac koreňov. No a taktiež to osadím na ICB kontajner, takže väčší zásobník vody. Riadenie aj so solárnym panelom som si upevnil na ICB kontajner, z ktorého bude čerpať dažďovú vodu. Dokáže zachytiť množstvo nečistôt. Mám to už predinštalované, pustím znova 20 minútový cyklus. Jeho počuť naozaj iba minimálne. No a prepojené to je s hriadkami, kde sú už nainštalované trysky. Komplet na všetkých paradajkách. No a na niektorých už je vidieť, že sú celkom pekne zavlažené. No a tu je prvá tryska, z ktorej už jemne kvapká vodička. No a pozrieme sa na poslednú trysku. No a takto to vyzerá na ukončení. To kvapkanie myslím, že je absolútne identické na všetkých tryskách. Je to fajn. Na tom regulátore je poloha, ktorá zabezpečí, že ten prietok bude nastavený rovnako.
Vyzerá to byť zatiaľ dosť zaujímavé, funguje to perfektne. Uvidíme, ako budú všetky tieto rajčiny, tých koreňov je tu približne 15, ako budú zavlažené počas celého dňa. Takže si to necháme testovať niekoľko dní a uvidíme, ako sa to celé bude správať. Či vlastne aj tá energia, ktorá sa dokáže pozbierať do akumulátorov zo solárneho panelu, či to bude stačiť na bežnú zálievku práve na tento 12-hodinový a 20-minútový interval. Znamená, že 2x20 minút to bude polievať za jeden deň. Máme 5:30 ráno, ICB kontajner je plný, nastavenie 12 a 20 minút, zalievanie večer už bolo úplne perfektné, kde je vidieť, že do rána sú korienky pekne poliaté, je to krásne rovnomerné, čo ma teší, je to fajn. Tá kvapôčková závlaha zatiaľ vyzerá byť v kombinácii s ICB kontajnerom veľmi perfektná záležitosť. No a dnes večer môžeš rovnako vidieť, že to okolie je mokré. Zálievka sa teda vykonáva plus mínus rovnomerne. Niektoré korienky áno, je tam o niečo menej vlhkosti, ale ako celok je to, myslím, že výborné, hlavne v kombinácii s takýmto ICB kontajnerom, pretože ten poskytuje čerpadlu veľký zásobník vody a teda to máš týmto spôsobom absolútne bez údržby. No a mohol si včera vidieť stav hladiny vody, bol o niečo vyšší, takže si to dokázalo z tej tisícky potiahnuť určite dosť litrov vody. Teploty sa už počas druhého týždňa šplhajú k maximám 40 stupňov Celzia. Počas tohto obdobia som mal na ICB kontajneri namontovaný práve tento solárny automatický závlahový systém. No a môžeš vidieť, koľko vody si to dokázalo automaticky potiahnuť bez nutnosti doplňania a starania sa o tento systém. Solárny panel absolútne bez problémov stíha. Ak chceš zalievať manuálne, taktiež môžeš si to zapnúť, behom chvíľky sa to aktivuje a zalieva. Čo sa týka filtra, tu som kontroloval vlastne, len či to nie je veľmi zanesené, stačí to 2-3 krát takto ponoriť, filter sa očistí a krásne znova nasaje vodu, takže veľká spokojnosť, mám to takto zautomatizované a myslím, že tie korene paradajok sú stále aj počas týchto horúcich dní zaliate dostatočne. Tak a máme tu záver recenzie na výbornú pomôcku pre gazdinky na balkóny, vyvýšené záhony, ale aj do záhrady. Pretože si mohol vidieť, tá 10-litrová nádoba je samozrejme dostatočná na zaliatie niekoľkých kvetináčov na balkóne. Keď odídeš na víkend, môže to byť super, pretože sa nemusíš starať o to, kto ti poleje kvety. Čo sa týka použitia na záhrade alebo vyvýšených záhonoch, je to len na tebe, akú nádobu použiješ, dokáže to ťahať vodu kľudne aj z 1000-litrovej nádoby. Ja som to vyskúšal, počas celého dňa to odčerpalo naozaj iba minimum vody. Náklady na energiu sú tu minimálne, pretože je tam ten solárny panel, no a koreňový systém počas horúcich dní 37 stupňov bol zavlažený na každom koreni od rána až do neskorého večera, takže určite je to super. Je to nenáročné na energiu, nemusíš sa o to starať, pretože z tej 1000-litrovej nádoby máš dostatok zásoby vody na niekoľko, dovolím si povedať, týždňov, pretože sa tu naozaj vydrží, to čerpadlo je nenáročné, solárny systém to dokáže dobíjať, takže nemám tomu vôbec čo vytknúť. Jedine do budúcna by som zlepšil, že by na tom potenciometri mohol byť aj interval napríklad na 4 alebo 6 hodinový cyklus, aby to polievalo pre niektoré rastliny, ktoré to potrebujú aj viackrát ako 2-krát za deň. Takže to je to jediné, čo by som vytkol. Nájdeš to dole v popise pod videom na Lidl.sk, rovno aj so zľavovým kódom a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac.
Ahoj.